Poznáte našu Zuzku? Zuzka je čistokrvná Slovenka. Má síce pár kil navyše, ale za to má nádherné krivky. Zuzka je veľmi obľúbená. Ak Zuzku dovedete domov, tak váš partner vás iba pochváli. O čom hovorím? Hovorím o našej slovenskej posteli Zuzka, do ktorej sa zahľadil aj Vlado Vočinár. A teraz, pred Vianocami, je ešte dostupnejšia. Tak neváhajte, doveste si Zuzku domov a potešte seba aj svojho partnera. Pre viac informácií kliknite na link pri videu. Dobrý spánok je Wood Service.